Rakovina mi vstúpila do života, keď som mala 22 rokov. Študovala som na vysokej škole. Bolo to v máji v roku 2006, keď mi oznámili diagnózu. Paradoxne, keď mi diagnózu oznámili, tak mi veľmi odľahlo, pretože mesiac pred oznámením diagnózy sa mi začali vkrádať do života veľmi škaredé príznaky, ktoré táto choroba priniesla. Začalo mi krvácať z nosa, mala som veľmi škaredé modriny a všetko sa to tak objavovalo veľmi postupne a vždy to bolo niečím ospravedlniteľné, že to nie je to najhoršie. Týždeň predtým, ako ma zobrali do nemocnice, tak tie príznaky už boli naozaj hrôzostrašné. Napríklad, keď som sa sprchovala, tak už som sa bála ísť niekedy sprchovať, lebo som mala naozaj, že nohy celé modrinové a stále mi niekto rozprával to, že to, ja neviem, je nedostatkom železa a ja som si to aj takým spôsobom ospravedlňovala, ale už sama som cítila, že proste to je naozaj vážne so mnou. Už som bola taká, že som iba ležala, bola som stále unavená, spala som, keď som sa postavila, tak som mala závrate a bolo mi na odpadnutie, čo bolo vlastne spôsobené nedostatkom hemoglobínu a nedostatkom kyslíku. 5 dní predtým, ako ma hospitalizovali, som povedala svojej najlepšej kamarátke, že ja si myslím, že mám leukémiu, lebo som sa dočítala niekde v nejakom článku o zdraví, aké sú príznaky a úplne to sedelo na mňa, ale potom som to aj tak zatlačila a ten víkend pred tou hospitalizáciou bol už úplne strašný, pretože som sa, ja neviem, muchla som si nohu, troška som si ju porezala a som mala celé rifle od krvi a proste som na to pozerala, že čo to je. A vedela som, že to je veľmi zlé, tak jednoducho večer som sa zobudila po celom dni spánku a nevedela som sa postaviť na nohy a keď som sa postavila, tak som odpadla. Potom som si zdvihla nohy, aby sa mi trochu prekrvil ten mozog a zase som odpadla, až to došlo tak, že som proste nedokázala chodiť bez toho, aby som neodpadla. Na druhý deň mi išla pena z úst a proste som už vnímala asi možno na nejakých 20% a cítila som, že sa vzdialujem od totálnej reality a že keď mi niekto nepomôže, tak zomrem. Takže ráno, keď som mala takéto stavy, tak rodičia rýchlo zavolali mojej lekárke obvodnej, ktorá hneď zavolala na hematológiu do Trnavy, na interné, aby ma tam zobrali. Takže brat ma zaniesol na rukách, lebo ja som to fakt nevnímala. Dali mi krv, dali mi ešte niečo, to ma trochu akože prebralo, lebo už som mala asi teda toho tam veľmi málo, tých zdravých krviniek. A nikto mi nič nepovedal, naši boli vonku a prišla za mnou asi tak za 2 hodiny hematologička trnavská a povedala mi, že ten krvný obraz je veľmi zlý a budem musieť ísť do Bratislavy. A stále som akože nevedela, čo to je, ale už som to tušila, že to je proste fakt leukémia. Tak ma dali do sanitky a tam som sa pýtala toho lekára a on, že však teda budem tam asi tak mesiac a pol a už som bola taká prebratá z tej krvi, že mesiac a pol, že ja musím ísť na svadbu za 2 týždne. Keď som tam prišla, tak na tom oddelení bolo napísané, že oddelenie hematológie a transfuziológie na Antolskej a tak to som sa tak zase potešila, že veď ako nie je to onkológia. Ale ak sa otvorili dvere, tak som tam zbadala jedno dievča, ktoré malo šatku na hlave a vtedy mi to došlo, že asi kde som. A najhorší bol ten pocit, že som nevedela, čo sa teraz tam so mnou bude diať, že či tam idem ako zomreť, alebo či ma tam vyliečia, alebo či ja za koľko zomrem a čo bude a proste toho som stále žila v tej úzkosti z tých všetkých príznakov. Za deň boli výsledky a prišla za mnou primárka, opýtala sa ma, že či mi môže povedať teda tú diagnózu a ja som mu poslala preč. Tak som počkala na svojich rodičov a potom si ma zavolali a povedala mi to v kancelárii, že mám diagnózu akútnu promyelocitovú leukémiu a ten pocit, ktorého som sa tak strašne bála, vôbec neprišiel, že ma asi porazí alebo čo, ale mi veľmi odľahlo.